Nám je veľká zima, my proste sme strašné európske južné padávky. Ale myslím si, že Nóri budú dneska oblečení v sukniach a v letných bundách. Aké máš ráno? Studené. Tak. Len 4 vrstvy. Ďalší krásny deň pred nami. Momentálne sa nachádzame v tramvaji, ktorá mimochodom vyzerá staršie ako tí, ktoré chodili v Košiciach, keď som mala 10 rokov, a v pohode. A ideme do parku. Je tu teplo, ale je eko dôležité. A je eko? No to bude asi preto. A ideme do parku Bigeland. Na sochy, takové uchylné trochu. A na výťah prežijeme. Aj na výťah? Áno. Dobre, super. Už sme pred parkom. Takáto nádherná brána. A ideme pomaly dnu. Aby ste nám uverili, že je tu naozaj zima, nech sa páči. Krásna namráza na tráve. V tomto počasí už aj kvety hynú. Prišli sme na Blší trh, ktorý je veľmi blízko parku. Sa tu ideme trošku poobzerať. Človek ani nemá pocit, že je v Norsku. Tak sme teraz pred Kráľovským palácom. Super krásna, moderná štvrť, ultramoderná. Si zaparkujete loďku a môžete ísť domov. Veľa ľudí. Zajtra je tu všetko zavreté a to je asi jeden z dôvodov, prečo všetci Nóri idú do ulic práve v sobotu. Je tu asi tak 10-krát viac ľudí ako včera, fakt hrozne veľa. My sa ideme niekam najesť na obed, lebo už sme hladní. Tam hore na tej ulici na konci tejto ulice je palác. Na to sme prišli dnes, teda konkrétne práve teraz, a pritom sme na tejto ulici boli už aj včera a dnes sme boli pri tom paláci a nejak sme to celé obišli, boli sme sa ešte pozrieť pri tom mole, takže teoreticky sme to mohli spojiť a nemuseli sme si robiť takú obchádzku, ale tak nevadí, možno na budúce. Práve teraz sa nachádzame v obchode. Áno. Je to obchod niečo ako u nás náš Tiger. Je tu kopec super vecí, ktoré potešia oko. Že ideme si niečo vybrať. Tu kúpime darčeky. Máme našu poslednú kávičku. Ja mám čaj latte, chlapci majú cappuccino, alebo ja už neviem. Je to rozhodne jedna z najlepších kaviarní v Osle. Je tu skoro všade, my sme teraz na autobusovej stanici. Už čakáme na to, že vlastne pôjdeme na letisko. A už odchádzame.